Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Krista, dobrorečíme ti. Lebo si svojim krížom vykúpil svet. Svätý apostol Ján píše: vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do platiek s voňavými olejmi. V tých miestach, kde bol Ježiš ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nikto neležal. Tak uložili Ježiša. Pani Ježišu, raz aj moje telo položia do hrobu, ale bude v ňom len dočasný, lebo som krstom a pokáním odumrel z hriechu a žijem novým životom, ktorý si mi ty zaslúžil svojou smrťou a zmrtvým staním. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Križovaný Ježiš